naši foundry boja sa neúspechu oveľa viac ako americkí foundry a zároveň, to je druhá vec, pokiaľ nemajú praktickú skúsenosť toho, že žili v tých Spojených štátoch, tak si často ani neuvedomujú, aké veľké rozdiely sú tam medzi customermi napríklad v Európe a v Amerike a myslia si, že to vedia oveľa lepšie naplánovať už tu z tej pomyselnej virtuálnej obývačky v Európe, čo často ale nie je pravda. Unicorn Buzz. Nový podcast Forbes Slovensko o startupoch a inováciách. So Simonou Gulišovou. Expanzia do USA je snom takmer každého technologického foundera, no často zostáva len tým jedným slajdom v pitch decku. No a cesta za oceán totiž nie len o nápade, ale aj o brutálnej exekúcii a aj právnom upratovaní. Toto už položilo nejednu aj veľkú firmu. No a práve do týchto tém vidí môj dnešný kolega, právnik a CEO startupu Sparing, Marek Kryška. Marek, ahoj. Ahoj. Tak Marek, tvoj príbeh so Sparingom je úzko spätý s úspechom firiem, ktoré takisto aj prerastajú hranice Slovenska. Ako si sa stal tým človekom, ktorému foundry volajú ako prvému, keď ide o expanziu do Ameriky? Nemyslím si, že som ten prvý, ktorému sa foundry ozývajú, ale napriek tomu sme súčasťou desiatok príbehov a expanzií, vlastne stres firiem slovenských, ale aj potom európskych zo strednej a východnej Európy, hlavne do Spojených štátov. A za tie roky, ktoré to robíme, tak už sme si práve prešli desiatkami takýchto projektov. Videli sme zainvestovaných a vyexitovaných už vyše 500 miliónov a je to s tou skúsenosťou. Zároveň ja sám som tiež founderom a tiež som expandoval náš biznis vlastne zo Slovenska najprv do Čiech a potom do Spojených štátov. Takže je to aj téma, ktorá pre mňa je personálna a pre tých founderov, ktorí sú našimi klientami, sme tými sparring partnermi, nie len tým externým vlastne dodávateľom právnych služieb. No ale prečo si sa rozhodol zamerať práve na technologický svet a startupy? V čom je táto komunita pre teba iná ako ten klasický právnický hardkorový svet, ako ho poznáme? Ja som si vyskúšal obidva svety, ale pravda je taká, že mňa to ťahalo k technológiám už od malička. Už ako dieťa som si stával počítače, potom som bol veľmi naruživý gamer počas základnej a strednej školy a počas tej vysokej školy som to začal prepájať. Takže popri tom klasickom štúdiu práva a aj práci v takých tradičných advokátskych kanceláriách som sa už aktívne zúčastňoval startupových hackathonov, zapájal som sa do tých komunít, pretože ma to bavilo ma skúšať a disruptovať nejaké akože biznisové modely a to je to, čo sa snažíme robiť v práve, ale zároveň čo ma baví robiť aj spolu s našimi klientami. No ale práve expanzia do USA je niečo, čo počúvam od mnohých zakladateľov, že sa s tým boria, nevedia, ako na to, boja sa toho dokonca. Ako si ty uvedomil, že toto je tá téma, v ktorej máš čo povedať a ktorej by si sa aj venoval? Ono to prišlo tak prirodzene záujmom zo strany našich partnerov a nejakých budúcich klientov. Ja som predtým ešte, ako sme založili Sparing, tak som ako právnik pôsobil in-house vlastne v softwarovej skupine Vacuum Labs, kde sme expandovali na jednotlivé trhy do Ázie aj do Spojených štátov. A tam som si uvedomil, že je ten gap na markete, že je málo providerov, ktorí toto vedia robiť a vlastne ešte popri práci v in-house už nás začali oslovať ďalšie spoločnosti, ktoré chceli pomôcť touto tému. A odtiaľ sme to už potom škálovali. No ale teraz na úvod ešte tohto podcastu by som sa odklonila od tej Ameriky, aj keď to bude hlavná téma. Ale pred niekoľkými dňami teda Ursula von der Leyen na ekonomickom fóre v Davose oznámila teda, že sa plánuje spoločná európska legislatíva pre začínajúce firmy. Ako to ty hodnotíš, tento krok? Ja sa veľmi teším. Neviem skryť nadšenie z toho, že stále ja som do nejakej miery ako patriot Európy a chcem, aby sme boli konkurenciaschopní, chcem, aby sme tiež pomáhali tým našim biznisom uspieť.
A tento 28. režim, ktorý bol predstavený, môže byť práve tým krokom, ktorý by pomohol. S takou štipkou by som sa potom ale povedal, že už viackrát tu bol tento effort vlastne zo strany Európskej únie toto spraviť. Zatiaľ sa to efektívne nepodarilo, že sa to nepoužívalo. Takže že dúfam, že tentokrát sa to naozaj podarí a že tie krajiny akože, že nájdu model, ktorý bude naozaj jednoduchý, flexibilný, lacný a pomôže tým startupom alebo technologickým spoločnostiam naozaj že konkurovať lepšie, čo sa týka štruktúry na svetovom trhu. No v podstate, že bude také isté jednoduché expandovať, ako je to teraz napríklad zo San Francisca do New Yorku, tak od nás z Lisabonu do Bratislavy, dajme tomu. Že... Je to zatiaľ akože nepredstaviteľné v Európe, kde tie jednotlivé krajiny naozaj majú rozdielne režimy a tej byrokracie tu je naozaj veľa. A na druhú stranu je to určite úsilie, ktoré potrebujeme, takže ja ho plne podporujem a budem sa tešiť na to, ako budeme môcť na ten 28. režim naskočiť, keď bude možný. No a myslíš si, že týmto novým právnym režimom by sa niečo zmenilo v rámci tej americkej expanzie, ktorú riešia startupy? Z nášho pohľadu nie, pretože Amerika stále zostáva najväčším trhom, čo sa týka spotrebiteľov, najväčším spotrebiteľským trhom, ale zároveň aj najväčším kapitálovým trhom, ale mohli byť tie mosty stavania medzi Amerikou a Európou by mohli byť ešte jednoduchšie. Práve preto, že by sme americkým investorom nemuseli vysvetľovať, že máme 27 druhov rôznych entít krát X v rámci Európskeho kontinentu Európskej únie, ale máme jeden štandard, ktorý sa používa pre tento typ spoločnosti a možno by sa potom aj podarilo to, že by viac amerických investorov začalo investovať aj priamo do tejto európskej company, keď sa s ňou stanú familiar. No ale teda poďme na tú tému, ako expandovať do Ameriky. Ty si na LinkedIne napísal takú jednoduchú vec a to teda, že najlepšia stratégia expanzie je kúpa letenky. Prečo podľa teba majú zakladatelia u nás takú tú tendenciu všetko overthinkovať príliš a neurobia ten prvý krok a jednoducho sa nevydajú na miesto činu? Tá základná téma, ktorá tu ja vnímam, je veľký kultúrny rozdiel medzi podnikaním Spojených štátov a v Európe. My Európania všeobecne nemáme zinternalizovanú kultúru failovania v biznise. Keď niekto neúspie v rámci toho podnikateľského nápadu, tak je tu zaháňaný akože neúspech. Pritom v tej americkej kultúre je to často encouraged, je to ten necessary step na to, aby človek uspel. Takže naši foundry boja sa neúspechu oveľa viac ako americkí foundry. A zároveň, pokiaľ, to je druhá vec, pokiaľ nemajú praktickú skúsenosť toho, že žili v tých Spojených štátoch, tak si často ani neuvedomujú, aké veľké rozdiely sú tam medzi customermi napríklad v Európe a v Amerike a myslia si, že to vedia oveľa lepšie naplánovať už tu z tej pomyselnej virtuálnej obývačky v Európe, čo často ale nie je pravda. Tak je to úplne iný trh, ktorý počúva na úplne iné veci. Veď predsa len aj mnoho slovenských startupov sa popálilo na tom, keď expandovalo len do Poľska, čo je náš sused, pretože je to iná mentalita, inak funguje ten trh, majú iné potreby tí zákazníci, takže toto ešte, keď ideš cez oceán, je asi niečo. Je to presne tak, že ten americký zákazník je veľmi odlišný od toho európskeho. Tak ale už si teda poďme predstaviť, že kúpili sme si tú letenku, ideme, máme nejaké ubytovanie. Čo by mal ten zakladateľ urobiť prvých 14 dní, dajme tomu, keď príde? Má len nasávať tú atmosféru a urobiť si taký výletík, alebo rovno ísť priamo po nejakých kontaktoch a stretnutiach? To závisí od toho, na akom druhu mission ide do tých Spojených štátov. Ja som to tu rozdelil podľa toho stageu, v ktorej sa nachádza tá spoločnosť. Jedna vec sú také akože že scoutingové missions, že naozaj zaletím do tých Spojených štátov, aby som dal tú pomyselnú ruku na tú tepnu,
pochopil tie trendy, ktoré sa tam dejú, možno spravil nejaké customer interviews, navnímal akože ten trh, ako sa deje. Na to netreba robiť až tak veľa prípravy a je super tam ten čas stráviť, keď na to zakladatelia majú prostriedky. Druhý typ, ktorý je ale oveľa častejší, je, že si tú prípravu treba spraviť dopredu. Že to, že hovoríme, že kúpte si letenky, akože poďte, že show up je dôležité, ale zároveň aj tá príprava, ktorú sa dá spraviť doma v Európe. Lebo často tí foundry sa nesťahujú do Spojených štátov natrvalo, ale idú tam na nejaké kratšie obdobie, kde treba maximalizovať to, čo z tých pár týždňov alebo pár mesiacov tých Spojených štátov vedia získať. Takže napríklad, ak viem, že do Ameriky idem fundraizovať, tak prídem pripravený. Mám jasný ask toho, čo chcem, od koho to hľadám, aký typ investorov, research, pitch decky a jednotlivé materiály sa dajú pripraviť dopredu a nie až potom, akože že prvé týždne v Amerike vlastne zabiť tou prípravou veci, ktoré sa dali spraviť v Európe. Rovnako pri budovaní produktu. Že keď ten produkt už mám v nejakej ako úrovni, tak pripravím si všetko, čo potrebujem, prídem do Ameriky a rovno začnem validovať tie svoje niektoré hypotézy, začnem robiť customer interviews a to potom vie znásobiť ten výstup vlastne z toho amerického tripu. Tak toto je nejaká domáca úloha, ktorá sa dá urobiť doma a teda už si povedal, že z bratislavskej obývačky sa úplne nedá expandovať do USA. Spomínaš si na nejaké príklady, nemusíš konkrétne menovať tie firmy, alebo len dať nejaký príklad, ako naozaj firma mohla aj skončiť tým, že vlastne sa snažila expandovať z bratislavského ofisu. No jasné, asi príklad, že keby mohla skončiť, že nemám, napriek tomu, ale ten americký trh si treba uvedomiť, že je násobne drahší, takže na tú expanziu treba byť aj kapitálovo pripravený, že všetko stojí násobne viac. A vieš dať nejaký príklad, že čo to znamená kapitálovo pripravený? Nech si to vie človek predstaviť, že OK, napríklad získal nejakú seedovú investíciu, tie sú na Slovensku možno 200-300 tisíc. Vie z tohto expandovať na americký trh? Určite áno, ale to závisí, že nechcem úplne príliš generalizovať, veľmi to závisí na type biznisu. Každý druh startupu podľa jednotlivých sektorov a podľa toho ich ako produktu je rozdielne kapitálovo náročný. Pri seedových a seedových stageoch aj tak často vidíme iba validáciu potom toho nápadu, toho produktu, toho akože trhu a získavanie nejakých prvých customerov. Takže na toto je to skoro vždy možné, keď je to spravené efektívne. No a teda spomínal si, že Amerika je násobne drahšia, že na to sa treba pripraviť, tak mal si ešte nejaké ďalšie príklady, ktoré si chcel spomenúť? Asi, že dostaneme sa potom k tímom a k ďalším akože súčasťam toho, že tie náklady sú oveľa vyššie, ale zároveň ten potenciál, tá value of the customer je rovnako vyššie a často niekoľkokrát akože prevyšuje, potom ten pomer je lepší v porovnaní priamo v pomere s tými európskymi trhmi. Poďme si to rozobrať trochu regionálne, pretože veľa ľudí si pri americkej expanzii a pri startupoch predstaví to San Francisco alebo New York, dajme tomu. Ty si však radil vybrať si to mesto alebo ten štát podľa odvetvia. Prečo by mal napríklad startup, ktorý sa zaoberá obranou, ísť radšej do Texasu a napríklad agrostartup, ktorých na Slovensku máme zopár a celkom slubných, má ísť napríklad do Iovy? Zákazníci, kapitál a talent. To sú nejaké 3 základné veličiny a resources, ktoré tá firma potrebuje pre svoj rast, kde sa nachádzajú tí zákazníci, kde sa nachádza ten kapitál a kde sa nachádza ten talent toho daného sektoru pre ten daný biznis, tak tam by ten startup mal byť. A áno, je pravda, že v čistom techu je stále 80% toho kapitálu v oblasti Silicon Valley, ale
to je deep tech a to je AI. A to sú niektoré akože časti, iba sektory toho biznisu. To neplatí pre podnikanie ako celok. Naopak, Spojené štáty, skoro každý jeden z jednotlivých štátov má trh, ktorý je násobne väčší ako celý región v Európe, v ktorom sme. A platí, že tí zákazníci z tých jednotlivých sektorov sa nachádzajú v rôznych štátoch. Zároveň aj tá diverzifikácia toho kapitálu vo venture kapitáli je vyššia ako bola predtým. Takže presne, že keď mám napríklad startup, ktorý je v automotive alebo v leteckom industrii, tak napríklad Južná Karolína má veľmi dobrý talent, veľa kapitálu, tie najväčšie enterprise firmy, ktorým potom ja idem predávať. A zároveň štáty americké medzi sebou súťažia o získavanie firiem, podnikateľov aj foreign direct investment do tých svojich štátov. Takže často v tých sektoroch, v ktorých sa cítia silné, majú aj veľmi dobré incentivizačné programy. Či už akcelerátory, alebo potom priamo grantové programy pre tie firmy zo zahraničia, aby tam prišli a začali podnikať. A ja len poviem takú informáciu, možno to bude niekoho zaujímať, tak na internete naozaj ja osobne alebo na LinkedIne pravidelne vidím blogy, aktualizované tabulky, ktoré sú rozdelené, vlastne, ktoré rozdeľujú VC fondy podľa štátov, odvetvia, na čo sú zamerané, že nie je to až taká raketová veda nájsť tie VC fondy, že teda ja ako napríklad agrostartup nebudem hľadať veľký VC fond, ktorý má síce brutálne meno, ale v Silicon Valley, že možno skôr teda ísť k týmto smerom. Áno, je to presne tak, že takisto nepôjdete predávať plavky na Aliašku, takže treba ísť za tým, kde je ten zákazník toho, čo chcem robiť. Tak, toto všetko sme už vlastne splnili a teraz si poďme povedať, že ako nájsť tých prvých 5 ľudí, prvých zákazníkov alebo partnerov, ktorí nám dajú úprimnú tú spätnú väzbu na americkom trhu, ako sa k ním vôbec dostať z ulice, pretože na Slovensku som videla mnoho ľudí, testovalo svoj nápad, že vypisovalo na LinkedIne rôzne cold správy, cold cally, prieskumy. Neviem, či je toto úplne efektívna cesta, ako to urobiť v Amerike. Nie je, mohla byť asi 10 rokov dozadu a ešte ten čas, kedy sme všetci všetkým odpovedali na LinkedIne a nebolo to také akože saturované a plné rôznych botov a automatizovaných správ, takže ten cold emailing a messaging už poriadne nefunguje. Na druhej strane stále Spojené štáty sú veľmi inšpiratívne tým, že je to krajina imigrantov a tá prvá vec, o ktorej sme sa práve bavili, ktorú treba spraviť, je show up. A každé jedno to mesto je plné komunít, ktoré sa venujú podnikaniu alebo aj tej špecifickej oblasti, ktorej robíte. Príďte do tej komunity a začnite sa pýtať, že Američania sú veľmi otvorení tomu sa rozprávať, validovať nápady, nehovoriac o tom, že je tam veľké množstvo, že desiatky percent immigrant founders, ktorí sú zo všetkých krajín a pomáhajú si navzájom. Takže často sa to javí ako nepredstaviteľné, že prídem do San Francisca a tam začnem získavať kontakty, že nejakým ako spôsobom skoro náhodne. Ono to náhodne nie je. Ono to je pracovanie, zapojenie sa aktívne do tej komunity a potom budovanie si toho networku postupne. Trvá to čas, ale je to veľmi otvorená society novým nápadom. Tak minimálne v USA funguje Slovak Pro ako združenie Slovákov, ktorí tam žijú a myslím si, že toto je komunita, ktorá veľmi ľahko a ochotne pomôže. Ja si myslím, že skoro každý founder alebo budúci founder, ktorý nás teraz počúva, má aspoň niekoľko kamaratiek, ktoré už v tejto oblasti pôsobia a postupne vedia prepojiť na pár ďalších ľudí. Takže je to taký akože komunitný spôsob a aj prijatie potom do tých organizácií, ktoré práve prepájajú či už zahraničných Slovákov, alebo hoci ktorú akože ďalšiu národnosť. Akože Slovak Pro bol napríklad výborný príklad. Launchovali sme European Startup Embassy minulý rok v San Francisku. A týchto komunít je v každom meste, či už
ten New York alebo San Francisco, ale aj vo menších mestách ako Austin, Boston a v ďalších viacero. Tak poďme teraz trochu na taký hardkorový právnický žargón, ale sama som zvedavá, že čo mi na to povieš, lebo aj ja mám trochu takú hmlu v tejto téme, ale to, čo vnímam, tak startupy sa pozerajú napríklad na, teda nie napríklad, ale startupy sa pozerajú na Delaware a na C Corp ako to, čo je ich proste Olymp, kde sa chcú dostať. Prečo je to pre nich taký svätý grál a v čom sa to líši od klasickej firmy a je to vôbec ako naozaj nutnosť pre každého startupistu si založiť v Delaware firmu? Závisí, čo ten startupista ide robiť, ale neplatí, že to je grál pre tých startupistov ako skôr pre tých investorov, pre ktorých je to najviac familiar prostredie. Pre investorov je Delawareská C Corp entita, štruktúra, s ktorou vedia fungovať. Typicky majú celé portfólia zložené len z tohto typu spoločností. Tie spoločnosti sa dajú jednoducho nastaviť, kontrolovať, majú tam tú dokumentáciu, ktorú použijú, ktorá je do nejakej miery štandardizovaná a zároveň Delaware má veľmi dobré korporátne súdnictvo, ktoré má dlhú tradíciu v rozhodovaní corporate disputes, vzťahov, takže je predvídateľná, čo sa týka potom vymožiteľnosti práva obchodných spoločností. Takže často to nie je ten startupista, ale potom ten investor, ktorý vyžaduje štandardizovanú štruktúru, do ktorej sa investuje. Myslíš si, že niečo také by mohlo byť práve to, o čo sa snaží Európska únia teraz? Áno, to všetci dúfame, že by mohlo byť práve ono. Poďme si ešte povedať, že kedy je pre startup lepšia možnosť si založiť inú firmu ako LLC a nie ten teda Delaware C Corp. C Corpy, že či už Delaware alebo inde, C Corporations, je možné ich vlastniť zahraničnými foundrami, takže napríklad Slovákmi, Čechmi, ktorí nemajú rezidens a nie sú daňoví rezidenti v Spojených štátov, na rozdiel od napríklad S-Corpu, ktorý je len pre amerických daňových rezidentov. Takže naši foundry si vyberajú naozaj medzi akože základnými dvoma druhmi spoločností, medzi corporations a LLCs. Corporations sa používajú skoro vždy, keď daný startup predpokladá, že bude v dohľadnej dobe sa snažiť fundraiznúť, takže získať nejaký externý kapitál. Skoro všetky VC investments idú do C Corporations práve preto, že tá štruktúra tej firmy umožňuje nastaviť tie kontrolné mechanizmy a tie protections pre tých investorov tak, aby to dobre fungovalo pre všetkých zainteresovaných stakeholders. LLC je lacnejšia, jednoduchšia, flexibilnejšia firma, ktorá často môže byť vhodná pre agencies alebo pre firmy, ktoré nechcú rejzovať ten externý kapitál. V nejakých prípadoch, rozhodne nie vo všetkých, tam môže byť aj daňovo výhodnejší setup, lebo LLC môže byť priamo pass-through entita, kedy na jej úrovni sa ten príjem nedaní, ale daní sa na úrovni membra, toho majiteľa tej firmy. Američania, domestic Američania to často využívajú na to, že to je prietoková entita a priamo si potom ten príjem zdaňujú u seba na svojich personal taxes. Takéto jednoduché pre founderov, ktorí sú daňoví rezidenti na Slovensku alebo Česku, to nie. To nie je, takže dával by som si na to pozor a určite sikoval aj tax advice. Tam, ale aby som sa vrátil na začiatok, často agencies alebo typy biznisov, ktoré nezískavajú ten externý VC kapitál, tak pre nich môže byť jednoduchšie fungovať práve cez LLC. No ale viem, že niektoré startupy sa pokúšajú o ten americký kapitál ešte bez toho, aby teda mali vôbec C Corp a teda americkí investori nemajú úplne trpezlivosť s našimi európskymi právnymi štruktúrami. Čo sú tie najčastejšie chyby? Je to nejako, že chýbajúci vesting alebo
priveľa equity, ktorú zoberú malí angel investori ešte na začiatku a toto okamžite zabije ten deal s americkým investorom. Áno, presne ako si povedala teraz. Ten európsky korporátny a cap-tableový setup býva príliš skoro, príliš komplexný. A rozmotať ho môže trvať príliš veľa času a zabiť ten deal. Pokiaľ nie ste vyslovene hot startup, ktorý má akože že unicorn potential, tak vtedy to tí investori akože zvládnu a ešte vám práve že pomôžu nejakou negociáciou tú firmu upratať, tak, aby bola investovateľná, ale v inom prípade je veľmi dôležitá tá velocity a schopnosť closenúť tú transakciu, investíciu rýchlo. Že zatiaľ, čo u nás často tie investície aj skore fázy investovania, pre-seed, seed, trvajú mesiace, v Amerike je tá velocity oveľa rýchlejšia, takže v 4-6 týždňoch od získania toho term sheetu to môže byť closed a foundry sa majú vrátiť naspäť k tomu, aby budovali. To znamená, že keď už v takejto ranej fáze tí stakeholderi sa nevedia dohodnúť v zmysle, že je tam práve nejaký angel investor, ktorý má desiatky percent, lebo sa to s ním zle dohodlo. Je tam nejaká mŕtvá ekvita, lebo už odišiel nejaký zo spoluzakladateľov, ale nemal nastavený vesting ani inú akože dohodu o tom, že by sa ten jeho podiel naspäť vykúpil. Všetko toto môže spôsobiť akože že značné spomalenie a potom aj zastavenie tej investície. No ale čo potom, pretože áno, je to trochu špecialita nášho regiónu, že hlavne tí zakladatelia, ktorí prvýkrát išli do toho, tak sa im stalo, že bohužiaľ teda majú cap table taký, že ich angel investor má desiatky percent a keď chcú peniaze od VC fondov ani nie len z Ameriky, ale aj z Českej republiky alebo niekde zo západnej Európy, tak sa pozrú na ten cap table a povedia si, že no dobre, do tohto nejdem. Čo potom? Čo môže vôbec urobiť founder, aby si to očistil? Rovnaká vec platí aj pre nie len nepomer, čo sa týka percent, ale často vidíme aj, že sú tam nastavené nejaké pravidlá, ktoré sa týkajú zamedzenia dilution toho investora, že sa nebude riediť pri ďalších investičných kolách, alebo veľmi obmedzujúce až mikromanažerské akože práva investorov, ktoré sú v tom startupe, alebo právo veta. Čo americkí investori typicky nerobia vôbec v takej miere, že sú flexibilnejší v tom, ako nechajú tým founderom riadiť tú company, lebo práve investujú do tých founderov a tie väčšie kontroly sa získavajú až v oveľa neskorších kolách. Skoro všetko z tohto sa dá vyriešiť, pokiaľ tí jednotliví stakeholderi sa vedia dohodnúť. Takže my sme neraz videli, že spätne tam prebieha aj nejaký level tej edukácie, že ten startup teraz stojí pred otázkou, že buď sa teda ten investor zriedi a nejako sa to opraví, ten cap table do toho, aby bol investovateľný, alebo tá firma sa zavre a zakladatelia začnú od znova. No alebo teda bude fungovať tak, ako som to vlastne ja písala v mojom newsletteri, že to je taká téma tých zombie startupov, že vlastne oni existujú, sú OK, ale nenarejzujú nikdy ani len sériu A kvôli tomu, že sú tam nepomery v tej vlastníckej štruktúre. Áno, a potom je otázka, či sa vedia preklopiť do ziskových lifestyleových biznisov a ak áno, tak super, pokiaľ zasa to plní tú ambíciu tých zakladateľov, ktorí tam zostali, ale pokiaľ nie, tak presne vytvára to, ako si povedala, zombie startups, ktoré sa nedokážu dostať typicky cez nejaký seed stage, lebo to už tú Series A investíciu nezískajú. Ale jednoducho potom nemôžeme hovoriť o unicornoch a že prečo na Slovensku nevznikajú, keď sa zaseknú tie startupy v tejto fáze. Ale teda to už je trochu iná téma. Rozobrali sme teda to investovanie, ako nastaviť firmu.
tak poďme zamestnávať. Teda. A hovorí, že teda ten prvý zamestnanec v Amerike môže firmu naozaj postaviť a raketovo rozbehnúť, ale aj pochovať. Prečo je podľa teba dôležité s tým prvým potenciálnym manažérom, ktorý bude viesť teda ten americký trh, naozaj tráviť čas osobne, že nech to nie je len nejaký jeden Zoom call, ale poznáš toho človeka a teda ešte pred tým podpisom zmluvy zistíš, aký reálny je. My sme to tu už načrtli a to je tá téma toho, že je to drahé. Drahé v zmysle, že americkí ľudia stoja veľa na payrole, ale zároveň stojí veľmi veľa úsilia a času tých kandidátov identifikovať a potom ich aj správne vybrať. Keď sme sa bavili o tom, že ten startup zo strednej Európy nemusí mať nekonečný runway a nesedí na obrovskom balíku peňazí, má iba niekoľko šancí na to, aby toto spravil dobre. Ja som stále zastancom toho, že ten founderka by mali do tej Ameriky letieť a byť tam. Nie je nič efektívnejšie, ešte nikto nevymyslel, ako je founder-led sales. Ten founder má tú víziu, nosí so sebou a vie tú firmu naozaj akože dobre predávať, ale potom, keď začne budovať ten americký tím, alebo začnú budovať spolu ten americký tím, tak je naozaj veľmi dôležité, aby pochopili tie kultúrne rozdiely a vypingali si ich pred tým, ako sa komitnú k tomu človeku. A to je možno pri tom sa môžeme chvíľu zastaviť pri tých kultúrnych rozdieloch. Že my nie sme zvyknutí na to, že Američania oni pôsobia sebavedomo, vedia sa predávať lepšie, rozhodne ako to vieme my a zároveň vypadajú, že sú nadšení skoro zo všetkého, ale nemusí to tak byť. A teraz bez toho, aby ste s nimi strávili ten nejaký akože dlhšie obdobie, tak neviete dobre overiť ani to, či majú tie potrebné skills, ale ani to, že či to nadšenie je naozaj genuine pre ten projekt. Zároveň celá tá kultúra funguje oveľa viac na tom princípe alebo tej mantre hire fast, fire fast, na čo tu my tiež nie sme zvyknutí ako zamestnávateľia, majiteľia firiem, že keď tam jednoducho ten kultúrny alebo skillsetový meč nie je, tak je až žiaduce toho team membera veľmi rýchlo nahradiť. Hej, že u nás, a to mi viacerí hostia už v tomto podcaste opakovali, že čo bola tá ich chyba, ktorú nechcú opakovať, že držali v týme človeka príliš dlho, dokonca až toľko, že im skoro položil tú firmu. Že áno, je to tak, lebo u nás v našich spoločnostiach je úplne bežné, že tí ľudia v tej firme začnú a potom z tej firme aj skončia v dôchodku. A čo je super, keď by sa to podarilo, ale zasa nemečuje to ten mindset tej akože velocity a rýchlosti z tých Spojených štátoch. No ale aj si to trochu načrtol a to je teda sila toho networku, ktorý sa nebuduje len tak, že sme 2 týždne v San Francisku, ideme na kávu, drink do parku a podobne a ani po ceste v lietadle, ale musí sa asi udržovať aj keď sme doma v Bratislave. Ako vyzerá tvoj konkrétne taký follow-up rituál, aby si udržal aj kontakt, aj partnerstvo, aj vlastne zamestnancov v Amerike? U mňa v tomto bode to už je, ja som minulý rok som začal používať takú správu informácií, že Second Brain, kde mám asi s každým človekom, s ktorým niečo aktívne riešim, tak mám running doc, nejakú poznámku, že to je asi prvá vec, že každý sme schopní cez tie naše cognitive skills držať v hlave iba pár desiatok ako ľudí a o čom sa bavíme at any time. Takže mať nejaké CRM-ko, nie len už na aktívnych teda klientov alebo na ten sales pipeline, ale aj na network. A v tom networku potom hľadať value, že je super, že sa s človekom akože porozprávame, máme dobrý small talk. Treba rýchlo identifikovať, či si vieme vymeniť nejakú potenciálnu value, či tam je nejaká potenciálna synergia. A keď sa to stane, tak potom follow-upovať rýchlo, kým je to
stále živé a kým si tá aj druhá strana na to pamätá. To pri meetupoch alebo pri takých denných eventoch by malo byť skoro do 24 hodín a potom pri roadshows alebo pri tech weekoch a to je typicky do 72 hodín alebo začiatok toho ďalšieho týždňa potom, ako ten tech week skončí. Že ten tech week obiehate eventy a potom ten ďalší týždeň je o tých follow-upových stretnutiach. Že to je možno ešte tiež dobrá vec, ktorá sa mi osvedčila. A keď idete do San Francisca na pár týždňov a na nejaký event, tak počas toho tech weeku tých ľudí stretnete na eventoch. Rovno kým ešte tam ste, tak ich zobrať aj na ten follow-up meeting, tam sa už pobaviť privátnejšie a konkrétne o nejakej oportunite, ktorú máte spolu a potom ďalej follow-upovať už z Európy. Teda, že nepísať o 2-3 mesiace, keď ma zrovna akútne bolí nejaký problém a chcem ho vyriešiť a spomeniem si, že tuto som sa kedysi s niekým o tom rozprával, to že to je... typicky nefunguje. Aká je podľa teba momentálne nálada v USA voči startupom zo strednej a východnej Európy? Sme pre nich stále taká nejaká exotika, alebo už tá liaheň talentov? Nie sme ani jedno. Že, určite už nie sme exotickí, pretože tých investorov, ktorí investujú do tímov, ktoré majú medzi zakladateľmi aj stredoeurópanov, že teraz veľa. Je aj viacero fondov, ktoré v Silicon Valley, ktoré investujú vyslovene iba do immigrant founders. Takže to povedomie tam už je. A zároveň aj na druhej strane stola sa začína objavovať viac VC partnerov priamo v Spojených štátoch, ktorí majú stredoeurópsky heritage. Takže už sme known, zároveň už sme mali z nášho regiónu viacero unicornov a viacero akože výborných exitov. Takže nie sme exotickí. Na druhú stranu, to by bol asi trochu overstatement povedať, že sme ten liaheň talentu. Skôr, ako nás vnímajú a čo teraz investori oceňujú viac ako 2021, je tá frugality, s ktorou vedia stredoeurópski zakladatelia stavať biznisy. Čo tým myslím, je, že za relatívne málo prostriedkov vieme naozaj vybudovať veľa hodnoty. A keď ten celý startupový segment bol orientovaný iba na growth a nie na rýchlu path to revenue a na nejakú sustainability v zelených číslach, tak sa na to až tak nepozeralo. Teraz je ten tlak už pri Series A a už pri tých ďalších roundov na to veľa väčší a v tom typicky stredoeurópski foundry excelovali. Teda, že až na nejaké výnimky sa už naozaj pozerá na to, že sa len nepália bezhlavo peniaze 5-6 rokov, ale že už za tých 5-6 rokov aspoň nejaký náznak tej profitability. No ak nestaviete nejakú akože alfa technológiu v rámci AI, tak áno. No ale naozaj žijeme v neistých časoch, aby som to povedala tak veľmi, veľmi, veľmi jemne. Prečo sa podľa teba teraz oplatí skúsiť expanziu napriek teda tej globálnej neistote? Stále platí, že to je najväčší spotrebiteľský trh a ďaleko najväčší kapitálový trh. To sa nezmenilo. Plus, aj keď tu prebiehajú nejaké obchodné vojny, nestabilita politická, tak tá ekonomika a ten biznis stále funguje v nejakých svojich bublinách a tomu napríklad startupovému technologickému segmentu to až tak ho to zatiaľ nezasiahlo alebo nepoškodilo a to ukazuje aj výkon Nasdaqu, aj to množstvo, objem tých investícií, ktoré išiel do technologických spoločností a posledné 2 quarters sa skoro blížime naspäť k tým record highs, takže ten market určite nie je down tak, aby to nedávalo zmysel. No, ja rada končím svoj podcast buď na nejakú filozofickú alebo pozitívnu nôtu a ty po všetkých tých rokoch behania medzi Slovenskom a USA trochu si to už aj načrtol, ale môžeme sa pri tom zastaviť na konci. Tak čo je tá jedna vec, ktorú my v strednej Európe máme prirodzene v DNA a v Amerike je to naozaj vzácny skill, na ktorom sa dá stavať? To už doplním to, čo som načrtol práve, že je to tá founderská resilience, že tí foundry, ktorí do
tých Spojených štátoch prídu a vydržia to, tak sú často naozaj veľmi dobrí. Pretože vedia sa rýchlo adaptovať na nové podmienky, čo si všetci prejdú tým príchodom do novej krajiny, do prostredia, v ktorom máte málo času, málo prostriedkov, a často je nastavené nejako proti vám a vy, keď ste schopní sa rýchlo adaptovať a potom ešte vytvoriť veľa value, nezrútiť sa zároveň pri prvej, druhej alebo tretej kríze, ktorá sa udeje v life cycle každého toho startupu, tak ste potom veľmi dobrý founderský materiál a si myslím, že pre tých, ktorí vytrvajú, tak tá resilience u imigrantov a špeciálne z nášho regiónu je veľmi vysoká a cenená medzi investormi. No a ako sme si už v posledných desiatkách minút povedali, tak expanzia do USA naozaj nie je o dokonalom pláne, ale aj o tom prvom kroku a odvahe kúpiť si letenku. No Marek Kryška nám ukázal, že cesta z európskeho trhu za oceán má jasné pravidlá. No a ak vás zaujíma, ako sa stávajú globálne startupy a čo všetko sa deje v zákulisí aj tých slovenských, pridajte si Unicorn Buzz medzi svoje obľúbené podcasty. Marek, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Unicorn Buzz, nový podcast Forbes Slovensko o startupoch a inováciách. Viac info si prečítajte aj na forbes.sk.